Aké ticho. Deti už spia? Myslím, že chalani si ešte čítajú hore v izbe. A ty čo robíš? Pozerám, či máme všetko zajtra na 10. A máme všetko? Myslím, že áno. Prečo? Pre nič, len tak. Toto mi normálne pripomína 9,5 týždňa. Tú scénu s chladničkou? Keď mi kirúr požiada Kim Basinger, aby si zavrela oči a dáva jej ochutnávať všetko, čo je v chladničke. Majko, myslím, že nemám chuť na salámu. Ale sú tam aj špagety, ktoré nevyzerajú najhoršie. No, tak to je niečo úplne iné. Úplne iné. Ale myslím, že teraz sme už dosť ďaleko od chladničky. Ja som skôr z toho vidieť. Akorát, že sme tu. Čítame si. Takto, chcel som sa vás opýtať, že či zajtra na 10 si dáte salámový sendvič. Samozrejme. Mami, čo je to 9,5 týždňa? Môžeme si to pozrieť?